Je tu ďalší diel série Matematika s Yetim. Venujeme sa Smartboxu. Ukážeme si rozdiel medzi domácou úlohou, mojom názvosloví pochopkou a testom. Ešte predtým si povieme niečo o aplikácii Smartbox. Táto aplikácia Smartbox neslúži na vypracovanie testov ani domácich úloh. To je jej nevýhoda. Aplikácia pre EduPage to dokáže. Tam môžete robiť domácu úlohu alebo test aj v autobuse. Na čo slúži táto aplikácia? Slúži pre rodičov, aby skontrolovali, čo ste sa učili, kedy ste sa učili a ako ste dopadli. Slúži aj pre učiteľov. Učiteľia môžu pomocou nej zadávať domáce úlohy a testy. Ak chcete napriek tomu robiť domáce úlohy a testy na mobiloch, na tabletoch, musíte mať prehliadač, ktorý podporuje Flash. Tak tu máme prihláseného žiaka. Má domácu úlohu aj test s rovnakým názvom. Domáca úloha sa môže robiť opakovane. Slúži na učenie a test slúži na kontrolu. Test sa dá robiť iba raz. Vždy by ste mali najskôr sa naučiť dané učivo pre test, až potom ho robiť. Ak nemáte takúto dvojicu, domáca úloha test, tak všetkým témam sa dostanete cez rozvrh. Kliknete na M-ko a tam si nájdete inteligentné učenie pre tému operácie s uhlami. Tak dáme si najskôr domácu úlohu, učiť sa, najskôr učenie, potom testovanie. Pretože testovanie sa dá použiť iba raz. Doplň podľa obrázka. Rozdiel uhla ACB a uhla DCB je uhol. Takže uhol ACB to je tento veľký uhol pri C-čku a odčítame od neho uhol DCB, tento pravý uhol. Takže výsledkom bude tento ľavý uhol ACD. Dáme zlú odpoveď, aby sme si upresnili, ako funguje to premieňanie tých farieb červená, žltá, zelená. Niekedy to skočí z červenej hneď na zelenú. Takže správna odpoveď by mala byť ACD, dám ABC. Skontroluj. Máme chybu, máme tu vysvetlené, prečo je to uhol ACD. Ideme ďalej. Máme doplniť podľa obrázka súčet uhlov ABS. ABS, to je tento uhol pri Bčku. A SBC. SBC, to je tento uhol. Takže spolu dostaneme tieto dva. Dostaneme tento veľký uhol ABC. Skontrolujeme to. Máme hneď zelené. Vrátili sme sa na prvú úlohu. Teraz skúsme odpovedať správne. Rozdiel uhla ACB a DCB je opäť uhol ACD. Takže dáme teraz správnu odpoveď. Je to statická otázka. Pri statickej otázke sa postupuje červená, žltá, zelená. Toto je dynamická úloha. Predpokladám, že tento úlo sa bude meniť, toto číslo. Akú veľkosť má jeho dvojnásobok? Môžem použiť pomocník, ak si to potrebujem napísať. 69 krát 2. Ale tak dám zlú odpoveď, takže sa nebudem namáhať ani tým počítaním. Dám, že 100. To kvôli tomu, aby sme si ukázali, ako funguje dynamická odpoveď. Skontroluj. Malo byť 138. Máme červenú. Sme opäť na tej statickej otázke. Rozdiel uhla ACB a
DCB. Stále tá je tá otázka. Preto sa i hovorí statická. Odpoveď bude opäť ACD. Červená, žltá, zelená. Máme to v poriadku. A teraz máme dynamickú. Uvidíme, či pri správnej odpovedi skočíme hneď na zelenú. UL alfa má veľkosť 108. Predtým sme mali UL alfa má veľkosť 78. Vidíme, dynamická otázka zmenila sa. 108 x 2, 100 x 2 je 200, 8 x 2 je 16, 216. Červená farba a hneď zelená. Toto bolo upresnenie, ako funguje to farbenie tých štvorčekov. Pri statickej otázke, pri otázke, ktorá sa nemení, pri chybe treba tú chybu napraviť dvakrát. Pri dynamickej stačí iba raz. Z červenej je hneď zelená, pri statickej červená, žltá, zelená. Takže vyzerá to tak, že sme sa to naučili, máme 100% získaných vedomostí, tak môžeme ísť na test. Operácie s uhlami, spustiť test, môžeme test robiť iba jedenkrát. Súčet uhlov ABS a SBC je uhol ABC. Skontroluj. Dynamická otázka, vidíme, že 113. Vieme, čo máme urobiť, vynásobiť dvomi, 226. Skontroluj. A urobím chybu. Rozdiel uhla ACB, to je ten veľký uhol, DCB je uhol ACD, ja dám zle, CAB. Získal som z testu 2 body z 3, alebo nie body. Vyriešil som dve úlohy z 3 a bodovanie je tu. Test už nemôžem opakovať. Keď na to znovu ukážem, tak sa mi zobrazí výsledok.